Slovenský prepravca plynu zvýšil od začiatku marca kapacitu prepravy plynu pre Ukrajinu na maximum. Ukrajina tak dostáva zo slovenskej strany denne 40 miliónov kubíkov plynu, čo je objem, ktorý zodpoveda približne polovici objemu plynu priemernej dennej spotreby Slovenska. Okrem zväčšenia kapacity plynovodu Vojany Užhorod, slovenský prepravca začína aj so skúšobnou prevádzkou nového prepojenia s Maďarskom. Tento plyn by teoreticky mohol takisto skončiť na Ukrajine. Spolu s dodávkami plynu cez Poľsko a Maďarsko či využitím vlastnej ťažby môže mať Ukrajina dostatok plynu. O znižujúcom sa dopyte zo strany Naftogázu smerom k ruskej strane svedčia aj údaje o nakontrahovanom plyne. Od Ruska si tak Naftogaz objednáva čoraz menej plynu. V Užhorode za okrúhlym stolom sa zišli predstavitelia 18 dobrovoľníckych organizácií z Rivného, Ľudsku, Sum, Kyjeva, Užhorodu a zo Slovenska. Cieľom stretnutia bola výmena skúseností a vytvorenie ustanovenia spoločnej činnosti pre pomoc účastníkom АТО, ich rodinám a vnútorne presťahovaným osobám. Для обміну досвіду між волонтерськими ініціативами Ужгорода, України та закордонних організацій, таких як Україна, Словаччина, СОС, тобто із Словаччини до нас гості прибули. Результат такий, що були присутні 18 рухів і разом з органами державної влади та місцевого самоврядування нами була розроблена чітка координація між цими рухами по допомозі АТО та внутрішньо переміщеним особам. V priebehu okrúhleho stola účastníci diskutovali aj o logistických problémoch. Medzi iným sa organizátori dohodli o odovzdaní a prevzatí humanitárnej pomoci prostredníctvom slovenského mesta Michalovce. Я змогла поділитися тим досвідом, який вже ми надбали, і почула дуже багато всього цікавого, отримала контакти людей, які також допомагають військовим, які мають вже певні напрацювання. Я думаю, це дуже корисно так збиратись. Ми в Рівненській області вже проводили 2 форуми волонтерів, запрошували також і рівненських волонтерів, і волонтерів з інших областей, і також спілкувались. Завжди знаходимо якісь точки дотику, завжди знаходимо щось корисне одне одному. Я думаю, що це дуже-дуже важливо. Účastníci okrúhleho stola zdôraznili význam dobrovoľníckych hnutí v dnešnej situácii a podpísali memorandum o spolupráci, v rámci ktorého boli vytvorené 3 pracovné skupiny. Každá z týchto skupín bude pracovať v určitom smere, buď v právnom, psychologickom alebo v smere informačnej politiky. V prednedávnom Centre slovenskej kultúry v Užhorode sa konala tradičná súťaž prednese slovenskej povesti pod názvom Šaliansky Maťko. Je to konkurs, ktorý vytvára deťom priestor na rozvoj ich tvorivých schopností, pomáha im nadväzovať kontakty a blízke vzťahy s tvorbou slovenských spisovateľov. Celkovo na súťaži sa zúčastnilo 10 žiakov od 2. do 7. ročníka. Recitátori boli povinní predniesť slovenskú povesť od ľubovoľného autora na spamäť. Niektoré deti sa pripravovali samostatne, iným zase pomáhali rodičia alebo učitelia. Súťaž prednese slovenských povestí, nazývaná Šaliansky Maťko, sa koná už 22. krát. Teda Šaliansky Maťko nám vyrástol. Už je z neho riadny chlapec, 22-ročný. Za ten čas sa do súťaže prihlásili stovky detí, môžeme povedať, keď prerátame dokopy okresné kola, krajské kola, tak sú to aj tisíce. Tí najlepší sa na Slovensku vždy dostanú na celonárodné kolo Šaliansky Maťko, ktoré sa koná v mestečku Šala. Tam vlastne sa zrodil Šaliansky Maťko a má príjmenie, alebo môžeme povedať, nesie meno spisovateľa Jozefa Cígara Hronského, nášho rodáka zo Zvolena. A známe ho tým, že písal pekné rozprávky a povesti. Keď som sem prišla, nevedela som, že súťaž Šaliansky Maťko je rozšírené, že teda sa koná aj v Užhorode. To bolo pre mňa dosť takým prekvapením, lebo som si myslela, že len na Slovensku, ale že chodia deti z Maďarska alebo z Rumunska som vedela. Nevedela som ale, že chodia aj z Ukrajiny. To bolo pre mňa takým prekvapením, ale príjemným prekvapením, pretože som vedela, že môžem nadviazať a môžem ukážky, ktoré poznám, použiť, dať týmto deťom, vyskúšať to s nimi.
Keby sa tu ukázala, iste by som ju vykrstil. Zašomral Inčiček. Baba jedna len čo poctivým zvonníkom starosti robí. Kto bude paniskou oko hrušky obrať, keď celodružinou musí diečisko hľadať? Ten musí chlapci nohy dráli, počuť, čo riedičke ani stopy. O svojich dojmoch porozprávali členovia učiteľskej poroty, ktorí mali možnosť hodnotiť súťažné vystúpenia žiakov v slovenskom jazyku, ale aj ich herecké schopnosti a skúsenosti. Mne sa zdá, že boli takí svojskí, bezprostrední. A niektorí, ktorí súťažili predtým, ako keby tak trochu narástli. Zlepšili sa. Bolo na nich vidieť, že sa zbavujú takých tých detských zlozvykov a nadobúdajú väčšie sebavedomie, už tak smelšie vystupujú. Ty bedač, aká si odtrhaná. Čo si te dovoluješ? Ako sa opovažuješ obsadiť miesto, za ktoré som radným pánom zaplatila? Jaj, prepáč, pani Dorotka, ospravedňovala sa Tereska. Idem sa rozložiť na iné miesto. Len choď, zahundrala Dorotka. Idem sa pošťačovať radným pánom na radnicu, nech ťa potrestajú. To, že sme to dneska trošku natiahli, svedčí o tom, že tá hladina a tá výška tej kvality je stále vyššia a vyššia a je to aj tento rok. Ozaj, už aj výber textu je veľmi originálny a každé jedné tie výpovede žiakov sú na také vysokej úrovni, že musíme stále viac a viac rozmýšľať, tak to nás na jednej strane zaväzuje a na druhej strane zase nás to teší, že tá latka prejavu detského je ozaj vysoká. Tie povesti, to je určitý druh, určitý žáner, to je na jednej strane, ale zase na druhej strane tým pádom je to zase určitý vzťah k literatúre. Lebo keď žiak sa musí niečo naučiť, tak najprv to musí prečítať a číta to viackrát, buď ho to zaujíma, alebo ho to nezaujíma a keď ho to zaujíma, tak sa už tomu venuje viacej a tie ako aspoň čiastočné úspechy ho potom posúvajú ďalej vyššie a vyššie a to je aj taký, ako by som povedal, krajný príznak tejto súťaže. Deti súťažili v 3 vekových kategóriách. Po skončení podujatia víťazom boli udelené diplomy a sladké darčeky. Dnes som súťažila, no veľmi som sa bála. Áno, veľmi som sa bála predtým, ale potom už odišlo trochu a tedy som zmohla normálne rozprávať. Veľakrát som súťažila a mala som prvé miesta. Veľmi ľúbim súťažiť, ale keď súťažím a hovorím tú povesť, trochu som bala sa teraz, lebo som teraz v inej kategórie a ešte mám dlhšiu povesť a trochu iná ona je. Žiaci, ktorí dostali prvú cenu, majú možnosť reprezentovať zakarpatských Slovákov na celoslovenskej súťaži Šaliansky Maťko v Šali na Slovensku. S prvými jarnými kvetami 8. marca k nám prichádza krásny sviatok, Medzinárodný deň žien. Tento deň prináša nehu a krásu, pretože všetko najcennejšie v našom živote je spojené so ženou. Myslím, že tento sviatok je v posledných rokoch nejak zaznávaný, hlavne na Slovensku. Spája sa s predošlou érou a to nie je nikomu príjemné. Ale myslím si, že je to nespravodlivé, pretože nie každá žena mala to šťastie, že mohla byť matkou. A oslavať len Deň matiek vlastne ukrivdí tým ženám, ktoré naozaj nemali to šťastie byť matkami. No a my, ktoré sme mali to šťastie, tak oslavujeme aspoň 2-krát. Takže mne sa veľmi páči, že na Ukrajine zostali verní tomu sviatku a oslavujú aj jeden, aj druhý.